To ako si sú prefetovaní. No sú na bečku. Čo? Nie. Ty kokos, to je zabijak. Ty kokos. Čo je za flash, ty troska? Čo ti je? Počúvaj ma, ty hráš proti mne dneska. Na budúci, keď budeš hádzať flash, tak povedz, si vypne monitor. Ale normálne on mi ho hodil dobre, že je do hlavy. Dobre. Zajímavé. Koko to čo chce? Ja to jebem! Koko, Čo dobre. to je, kurva? Čo ty kokos? A ja sa čudujem, že koľko mal HP, a tam boli traja a ja som všetkých troch dal jeden hit. Tichý zabijak. Oha, ja som, hodím to na kačku naspäť. Nedám ti nič. Daj mi to ty koko, dáme aj tebe. A mám 400 No to je skôr, že je hlavne o procesore. No a iba 20% procesoru mi to zabera. Uj, Ty humusák hnusný. ty si. To si bol ty Humusáčený. v Grcku. Dúfam, že fetuješ počas hrania. Si grcal, Pepo? Čo? Si grcal? Prečo? Keď ti povedal, že Grecko. Čo ja len to len tak hovorí. Dobre. Ja nič. Bolo 30. Poď ma cicať. Normálne toto nebyl. Nebyl. Debil. Zvažujem mid, hej. Nice, you are very good player. Čo? Je tak krásne. Proste ideálne sedieť v izbe. Tak to ver. Aj zajtra jedin. Slnečko svieti proste a úplne nádherné počasie na sedenie vnútri v izbe. Za počítačom. Hrať sa kompiúterové hry. Je tam. Goblin Boom. Posledný je v tuneli, hej. Neboj sa, Filipko. Ty kokos. Ja som mu dal fakt tým vypom. Taký mám dobrý spawn rate. Aj. Kto zobral tú akačku? Ja. Dajte mi Deagle. Na. A tu máš revolver, ten si zober. Z. Ja som ti dal Deagle, nevadí. Ale Zoberiem ja. To je free kill. Ty si inak dobrý chalan, však si mi daroval aj akačku, aj Deagle. Jaké akačko? Však minulé kolo. Takže smrdí. Ty čurak? Rebríček, ohoňaný rebríček. Nenávidím to. Pušni ho, však má úplne low. Nožik, Filip. Potem! Jakže malo, však nemalo, ty debil! Však som ho dvakrát dosekal, ty kokos! More! Jak ako? Tak možno som ho netrafal. Čo si dáme? Filipovské pero, to je nový medal. Boha,
Som sa náhlil, ty koko, som to tam tlačil. Hej. Tlačil hovno? No, rýchlo, aby som mohol ísť. Tak asi nám nič nepovedal. Však povedal, však som tu bol. Som povedal, že máte ešte 5 minút, kým sa toto vyserem. Ježiši Maria. Jaj, pojeme inferničko, čo? Nie. To je debili. Homôž. No nič, poďme sa rozčuliť v túto krásnu nábožnú nedeľu. Si mal v kostole? Jasné. Let's go bum bum. Pipák, to budú nejakí kempery sajtovi. Kokos. No to si robíš srandu. To si robíš srandu. To je čo za píka, ty? Nice cheating, смотри. Aha, Ty kokos, dobre. už nemám náladu hrať. Ako toto bolo čo? Pup, ty si dostal inú šľahu. Pupik, poď na monster. Vieš čo, ešte tak do večera nemôžem kerovať. A ty isto tiež. Ale no. No, dobrý flash. Sorry. I faced. No. Jak ma zarezal. First place. Ja to jebem zase, no. Pupik si tam isto obrobol nejakú ženu. Tam behali tí deti malé. No akože na to som sa díval. Fucking lol. Na tie To zabral. Tak. Zase ten čurak. Kde je? Som sa tým moc nezaoberal. Banan. Čo ti šíbe? That guy last is banan. What the fuck? Чик. Nie! One. Soft mid. Som si trošku ulečal s tým digom. Knife. Čo napísal? Takže pohoda je. Neviem, či som čosi nevral, že však keby trebalo čosi pomôcť, tak pošel mi pomôcť. Teda na tým rozmýšľam, že som nemal hovoriť. Nie, že by budem volať za týždeň, že treba kosiť krovy do rezom dedinu. Verejno prospešné práce. No. Okolo cesty zbierať odpadky. Za chvíľku budeme hrať a Pepo len, že nemôže, musím ísť zametať chodník. Sme tu traja po opici. Enzi hrá po mesiaci CSko. A potom je tu jeden, čo bol nafetovaný, kde bol včera. Tak henten je... Ja som počul palasi takého piču, to nikto nebol. Ja som dal asi Počkaj. za 80. Šestými zvukmi, ja som ho počul prebíjať napravo. A máš naopak sluchatka? Zláhnutý. Lebo ja som to tak mal minulé. Však je, ale tak keď mám mikrofón na jednej strane, tak asi viem, ako má sluchatka, nie? Máš mikrofón za hlavu, nie? Však keby som si to mikrofón si naopak sluchatka, tak mám mikrofón za hlavu, ty. To je debil. Ty kokos. Máš šťastie, mám jak žibrat. To si dá. Pupik, ty si ešte hratý. Ja taký reflex, že neviem, no. Až teraz ťa fliklo, či? Idem do politiky a dám zákon, že cheaty budú trestné. Trest smrti bude za cheaty. Amputácia rúk. Alebo že im otek je z gule. Áno. Mi to bola žena.
Neviem. Bola žena, tak neviem. To No. je veľmi Je za- diskriminovaná. Je Nemá začneš, žiadne práva proste, tej sa drží Áno. práva na všetko. bude variť proste týždeň. No, nie, to je... Dáme ju chlapom nejaký do basy. Proste nebude mať občiansky, to bude jak bez. Oni mi hovorili, že tam dojdu za mňu na fajčiarku. Teraz budeš ale triezvy, sa budeš tváriť, že ich nevidíš, nepoznáš. Práve do piče, čak ale oni sú škaredé, vieš? Sa tam akurát tak hambiť bude. Ale ja si vlastne pamätám, taká hnusná piercingy mala. Áno, taká krpatá. A vedľa nej bola taká, čo mala veľkú hlavu. Budeme po nich dvaja striedať, to bude jedna raketa. Legendy proti nám, Dong. Bundesliga proti nám. A až bola. Adbula včera behal po ihrisku. A nejaká baba tam pičovala nám, že si z neho piču robíme. Hej? No. To asi na benže. Vypol, no. No pičo, ja už máš smolu. Počkaj, to je kto Jasne, zase to musel zobrať Filip. Ježiš, vysoký hlavu. Kúp si vlastné. Vieš čo, hodím ti niečo. Na. 39 v jednom dostal granátu. Mi ušla ruka iba. O, Pupík! Ty si neskutočný hráč. Serus. No, Marta dostane hlavu.